Zdravím všetkých, ja som Klej, vítam vás pri ďalšom pokračovaní Mafie, tentokrát to budú nejaké schody do nebe, bohuje, možno že odídeme niekde za bielým svetlom, v minulom dieli nás teda dali dole Henryho, Číňania, zasraní šikmači, buzaranti jedni vymrdaní, no a pozrieme sa teda čo tu máme, zvedni telefon, prdím na celý telefon, otvor okno, otvor okno, otvor okno, otvor okno, tieto americké okna to je úplná komédia. Dobre, otvor chladničku, dáme si pivko, lebo vidím, že sme trošku mimo, máme malo healu. Vidím, že tu mal nejakú party, pretože toto je úplný masaker, chlast, cigarety, cibuľa, citrony. Zdvihneme teda ten telefon, uvidíme, čo nás pre nás si Vito, či Joey, či kto to všetko pripravil. Práve si neprobudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, sme v hajzli. Myslím si, že v hajzli sme aj tak, ale tak nevadí. No. Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Erio za pořádný prachy. Fakt. Tě Joeové, kšefty za pořádné prachy, to stojí za to, to stojí za to. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů. Presně tak, já to vravím a já to vravím. Hej, nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spí. A jo, jasně. Tak když do toho nebo ne? Ne, vysadem se ti na to, ty vole. Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu skvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře. Do prdele, ten je taky rychlý, tak ten Joey. Pre Kristove rany. Dobre, tak poďme, zoberme si svoje sako v oblek. Zid oblečený, presne tak, zoberme si oblečko. Oblečko, kresné se... Áno, presne tak, sexy sme, sexy, najkrajší na svete. Kurva, my sme vonku. Ty vole, to je neuveriteľné. Wow, Joey, čo si to zohnal za karu, ty vole. Ty prde, ty prde. Kde vzal tu káru? Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera si zdal pořádně do nosu, co? A taky jsem nemohl spát. Ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. No tak to hej. Dobre. Fuh, Skocka to je liek na všetko. Podľa Joeyho. Bohužiaľ. Je to auto. A nenabourej auto. Tak skúsime Kurva. Kurva, je to možné. Je to možné. To je len možné v mojom prípade. Jen tam zajedem, oddeláme Krista. Jedného chlapa a ujedem. Ona sa tu hodí pod koleso, to je neuveriteľné. Proč? Dobre, tak ja si tu tam radšej obmedzovať z rýchlosti. Je to pro rodinu z iného mesta, neuzavřený účty. Dal mi tu hlavobálku s instrukcema, to musí být čistý a ešte dneska. A proč si to sakra ta druhá rodina neudělá sama? Tedy říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napraskal celou svou rodinu federálu. Čože? Tak to si zase... Momentiček, jediný, kdo napraskal moment. Rodinu federálom, bol federálu, tak Tommy Angelo. A pripomína mi to... Pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujem každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práce. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. A přečti si to. Jo, jasně. Ne, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slova. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kung Pao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbej? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. No, takže jediný, kdo napraskal tu rodinu federálom, byl Tommy Angelo, takže mně to připadá, že toto je ta scéna s tím červeným autem, kedy my dojdeme ku Tommymu Angelovi a tak trošku ho odpraskneme, ale nie som si tým ešte celkom istý, či to je ono. Kurva, zhodili sme lamp! Neuveriteľné. Dobre. No myslím si, že tam budeme zaskok. Nenabúraj auto, hlavne, že mám rozmrdané svetla a odmrdaný predok. Okno, mali by sme si dať nejaké helmy alebo príľby na seba, aby sme mohli vôbec vidieť. Tak presne, uníte sa, proste ide šéfko. Vito Skeleta, áno, presne tak. Vito Skeleta bol ten vrah, ktorý zavraždil. Už to vidím, že ja budem ten vrah, alebo ho to zabije skôr. Skôr som to typoval na toho Joeyho, že on bude ten vrah, ktorý ho zabije. Ale tak to ešte není isté. Kurva, väzenský autobus. To vyzerá úplne jak väzenský autobus v tých 50-tych rokoch. Úplná komédia. No. Pred nami sú zasraní fízli. Nemôžem si dovoliť momentálne riskovať. Aj keď je to iba tuto naskok. Dobre, oni zastavili, super, takže to je super, a my odbočujeme doprava. Hodíme to flečkom. Tak to šmiky, áno. A to ešte mu máš říct? Jo. Jdeme na to, presne tak. Áno, presne o tom to hovorím, to je presne tá scéna, kedy sme zastrelili Tommyho Angela. Pekne si polieva, trávniček, parádička, pohodička.
A je to tu. Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Mrt. A je to, bol to pan Salieri posílá svý pozdrav. Presne tak. Tommy Angelo je K.O. bohužiaľ. Ale neurobíme s tým nič už. No ja som zabudol na takú jednu vec. Že mi tu vyskakuje toto. Dobre, sorry. Dobre. Trošku menšie pre. Pauzička, ale ideme na to, dobre. Takže idú po nás zasraných federálov a musíme sa rýchlo ich zbaviť. Rýchlo týchto zasraných federálov sa musíme zbaviť. Naše autko musí vydržať túto dlhú jazdu. A oni trošku asi zle odbočili, tak to je super. Vlastne on ich odpraskol, tak to je paradička. Harry je známy tým, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevedel. Je to fuk, musíme zvizet. Kurva, to bylo těsné. Hodně do Kingstonu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Harry zaplatil předem, tady máš podíl. Ano, 3 litre jsme zarobili, dobre. Do 50 tácov to je ještě sakra daleko, ale to tu nevadí. Teraz se musíme zbavit rychlo. Musíme tam rychlo do Kingstonu zaviesť toho. Momentiček. Doľava, taďal to doprava a tamto. Aha, dobre, takže už vieme, kaďal pôjdeme. Trošku som zapozeral na mapičku. Dva fizdy za strany. Tí fizdy sa tu hemžia jak morské panny. Je ich tu strašne veľa, zrazu ich je tu strašne veľa, na každom kroku sú. To je neuveriteľné. Dobre. To bolo tesné, dáme si obmedzovač rýchlosti. S tým obmedzovačom to je úplne jednoduchšie šoferovať, môžeme ísť aj trošku pomalšie. No a uvidíme, čo po nás ten... Dovi, to bol Fiesel, dobre, my zdrháme. What the fuck, trošku ma hádže, asi som chlastal ráno. Som nevytriezvel, dobre, ale už zdrháme, tak tu bude pohodička, Fiesly na nás nemajú. Pretože kde je to King? My! Presne tak. No. Vegetík, pohoda, pianko, tabaček. Dobre, myslím si, že za týmto pôjdeme, sa mi zdá, že to bolo doľava, nie som si istý, uvidíme. Fizdy rovno pred nami? Nie. Našťastie nie. Fizdy rovno pred nami, áno, presne tak. Dobre, tu pôjdeme doprava, áno, tu sú zasraní fizdy. Kurva, je to možné, že sú tu hneď. Dobre, už nás nevidia, super, zbavili sme sa ich. Tuto vyložíme konečne Vita, či ježiš, Joeyho. Kurva, je to možné? Dobre, hen tam boli fizdy, tam som nechcel ísť. A teraz sa ich budeme musieť zbaviť. No. What the fuck? No paradička, cutscena, to sa mi podarilo. Hodne štěstí se zánením peněz. Až budeš mít svoji půlku, zastav se u mě. Dobře, tak u tebe doma. Takže musíme ísť Kuderekovi, dobre, pozrieme sa kaďal. Ježiši Kriste Máriu, taďal. Najbližšia možná cesta je hneď teraz doľava. Dúfam, že bude mať pre nás nejakú dobrú pracičku. Necháme sa prekvapiť, čo pre nás má. Teraz musíme akorát rýchlo zdrhnúť. To ti povídam teda, že musíme musieť rýchlo zdrhnúť. Mali by sme sa teoreticky prezliesť. Môžeme si na mape pohľadať nejaký obchod s oblečením. Kurva, po ceste. Sem. Dobre, dáme si aj zelenú šípečku. Tam sa prezlečeme, zoženeme druhé auto a pôjdeme ku tomu toka. Aby sme mali proste nejaké druhé vozidko, lebo nemôžem chodiť s túto káru, pretože idú po ne tí zasraní fízli. Budem musieť nejakú inú ukradnúť, ale kde ju ukradnem, tak to neviem. Tak to neviem, musíme ešte prejsť tento tunel. Zahodíme na sebe nejaké sexy sako, budeme úplne štramáci z nás, takže budeme baliť holky a devky a chlastať. What the fuck? Dobre, zdrháme. Už sa nám to dobíja. Dopredal, teraz sa tých policajtov asi nezbavím, že? Tak to ma nasralo. To je presne, tu je ten obchod. Tu by sme teoreticky mohli ukradnúť aj... Do prdele, je to možné. Oni ma zabili. Nevadí. Dojdem k tomu Derekovi a uvidíme sa v ďalšej časti. Takže dúfam, že sa vám tento diel páčil a vidíme sa zase na budúce. Čaute.